začal v starým kraju gazdovať. Češkom robil a veľo som hľadoval. Chodil holý otarhaný i secmi. Oceše mi pritrafialo v šmerci. Chodil holý otarhaný i secmi. Oceše mi pritrafialo v šmerci. Richtár kričí, že treba jesť porciu. Lamem sebe svoju hlavu zevžadziu. Richtár kričí, dobre ľudze musí byť, bo vám predám kone voli a ústýš. Richtár kričí, dobre ľudze musí byť, bo vám predám kone voli a vúz. Čaute priatelia. Čaute, vítajte späť s nami v prírode. My sme momentálne tuto pri takej studničke a ideme dneska vyskúšať MR Českej armády. Máme tu nejaké balíčky vďaka nášmu kamarátovi z Česka, Marekovi Čechovi. Je to také príznačné meno, že keď je z Česka, a poslal nám na ochutnávku toto MR, ktoré používajú českí vojaci. Tak sú rôzne druhy, ale my si ukážeme, aké máme. My máme tu raňajky, čiže ono sa to volá, že nejaká bojová potravinová dávka. Takže my tu máme nejaký prídavok, raňajky a obed. Dneska si asi rozdelíme toto video na nejaké dve časti, lebo sú to 3 balíčky, však to si ukážeme, že teraz si dáme raňajky a ten prídavok a zase na budúce vyskúšame ten hlavný chod, takže ten obed celý, lebo je tam toho viacej, však uvidíme, niečo si to ukážeme, povieme niečo k tomu a vyskúšame. Počasie máme aké? Nádherné, počasie je vynikajúce, že? Teším sa z toho veľmi, lebo počasie je dnes veľmi príjemné. Môžem povedať, že mi ani zima nie, takže už to cítim vo vzduchu, priatelia. Blíži sa nám tá jar, takže som veľmi nadšená. No, takže super, my si ako v prvom rade pôjdeme teraz nabrať nejakú tú vodičku do tejto studničky a niekde sa potom presunieme, kde by sme si pozreli tie balíčky a týmto ja aj ďakujem Marekovi. On tiež točí videá na YouTube, je tam, že pod názvom Marek Čech Outdoors, takže kľudne si pozrite nejaké jeho videá a ja mu týmto ďakujem, že môžeme vyskúšať toto MRčko, čo aj naši bratia z Českej republiky, vojaci majú. Slovenské sme už testovali, tak uvidíme, že kto má lepšie. Tak uvidíte aspoň, ako to vyzerá. No. Tak my si pôjdeme nabrať vodu a vy si môžete vychutnávať s nami toto video. Ja si idem nabrať vodičku, lebo sú tam nejaké veci, čo sa týka nejaká kávička, nejaký nápoj, tak aby sme mali samozrejme aj vodu. No. Peťka nám nabere nejakú vodičku. Nech sa posilníme. Dneska sme si ani vodu nebrali, hovorím, však dáme si zo studničky. Presne tak. Je tam aj taká tabletka na vyčistenie vody,
tak môžeme ju dať do toho. Nech ju využijeme. Páči sa ti. Ale najskôr to otestujeme bez tej tabletky. Výborná tá voda, výborná. Sme tu inak prišli a tá studienka tiekla. No, tak neviem, tak možno ju niekto nechal aj otvorenú, lebo vedela zamrznúť. Hej. Keď sú mrazy ráno, tak možno tak ju nechal niekto tiec. Potom ona vytečie z tej nádržky, čo tam je, taká zberná nádržka. Ale aspoň nezamrzne, lebo minulé v zime, keď som prišiel, tak to bolo zamrznuté vnútri v tých trúbkach, takže... Riadne je studená, že? A čo vravíš na túto vodičku z prameňa? Akože je dobrá, no len nemám k tomu taký rešpekt, ale však toto ide z prameňa, nie je podzemov asi. No jasné. Takže to bude asi bezpečné. Ale akože je taká osviežujúca riadne, no. A keď je horúčavý a takéto, a dáte si takéto chladnej vody z podzeme, tak to je parádne, no. Dobre, no a my už si tu vychutáme túto vodičku a zase sa presunieme niekde inde. No my sa pomaličky presúvame a už normálne sme videli prvé prvostienky, takže príroda, toto máme také teplejšie obdobie a tým pádom sa tá príroda ešte aj hlásia také teplejšie počasie, takže tá príroda sa bude pomaličky, ale isto prebudzať. No priatelia, konečne sme dorazili a vyťahneme si tieto balíčky. Ako to vyzerá. Prvý. Druhý. Koľko si hovoril, že je tých balíkov? 3. To je ten najväčší, dobre, to si dáme. No a my sa, Beťka, ideme pozrieť, čo to tu máme, že? Ja som zvedavá, čo je v tých balíčkoch. Ja to budem asi odbalovať. Čo ty na to? Áno. Takže toto máme, ale to si obed, to si necháme až, jak som povedal, na budúce. A my budeme teraz rozbalovať tieto dva, nie? Pekne to máte všetko popísané, hovedzie mäso, čo to obsahuje. Dobre to vyzerá. Energetický ohrev pokrmu a toto je ten hlavný, to si necháme na potom. My tu máme teraz bojovú potravinovú dávku raňajky. Takže raňajky. Peťka nám to pozrie potom, čo to tu je. To je nejaký, že prídavok potravinový. No. A tu je zase nejaká. Peťka, si to pôjdeme prečítať, čo to máme, ale vidíte, že všade pekne popísané. No a my tu máme teda tento, volá sa to, že prídavek potravín. Začneme s prídavkom. PPD. PPD. Máte všetko pekne, že váha balíčku, teplota, skladovania, vlhkosť, všetko max.
Pekne je to tam popísané, všetko, čo to obsahuje po česky a Ukáž to? máme, vidíš, je tu aj, že obsahuje lyžicu. A ryba, tam je ryba nejaká? No ale pozor, Jaj, nie. však akože dobre, ale či to obsahuje No nejakú tak rybu? prečítaj ty, čo tam máš rýchlo. To je tá vlastne tá prídavek Aha. a ja tu mám raňajky. Takže tuniak, budem to čítať asi po slovensky, ale však chápeme sa, nie? Tuniak vo vlastnej šťave, to je dobré, v pohode. Krehký plátek fitness, výborne. Instantný ovocný nápoj, čokoláda, tableta na dezinfekciu vody, sírky so škrkátkom, uzavírateľný sáčok, lyžička, ubrúsek viacúčelový, ubrúsek hygienický a párátko. Moje čítanie poločasky. Výborné, to bolo také slovenské, české No. čítanie. Takže energetický výdej, tu máme 4. Toto sú raňajky, to si vyskúšame. Ja tu mám jatrovú, čiže paštejku. Krehký plátek proteínu, nejaký biskvit, svetlý, čokoláda. To uvidím, či je nejaká horúca, alebo či to je nejaká na koštovanie. Uvidíme. Ovocný, instantný nápoj, káva, čaj, cukor, lyžička a zase tí obrovský. Víceúčelový a hygienický. A Párátka. párátko musí byť. Takže za mňa to znie celkom dobre, hlavne ten tuniak, ja mám rada strašne ryby. No, to si vyskúšame. A na budúce, aby ste sa mohli tešiť na toto, to si Aha, potom... to je akože obed, hej? No to už je väčší balíček. Tu je nejaké cikánske hoviezi s rýžou, Fíha. vícedruhová zelenina, smash šalát. No tak na to som zvedavý. Jak tu bude nejaký šalát, nejaká Však to zelenina. bude mať full chod z reštaurácie. Tak na to sa môžete tešiť. Je tu nejaký dezert, čokoláda, instantný ovocný nápoj, káva, cukor, sol, to nič, žuvačky. Je tu aj bezplamenný ohrievač, čiže môžeme si to už priamo zohriať nad tým, lyžička a zase tí obrovský hygienický a víceúčelový a samozrejme párátko nemôže chýbať, tak to by sme si potom na budúce s Peťkou vyskúšali a my sa teraz pôjdeme pozrieť na toto, pootvárať, že čo nás to tu čaká a neminie. No a my sa ideme pozrieť, čo to Poďme tam na máme. to. Takže máme to v nejakom pytlíku. A čo si mi dal ten menší balíček? To ti bude musieť stačiť. Takže No. teraz to tu pekne môžeme vysypať. Máme pekne uzatvárateľný balíček na odpady. Fíha. Tu to ukáž. No, takže toto máme nejaký instantný drink, ale to máš asi aj ty, však daj to tak, aby to bolo vidno. A to je takáto čokoládka, ježiš, tá horká čokoláda. Mňam. To už asi pôjdeme, toto je vlastne... To je nejaký nápoj s ovocnou pichuťou, a ty máš aký? No, Dvakrát máme to isté. No, tak to si Takže to je dáme do pohárika. No, bo som už celkom aj smedná. a pozrieme sa, ty tam máš tiež toto. Čokoládku je tu tiež dvakrát. Až. Tu máme tú lyžičku. Môžeme si ju otvoriť. Môžeme ju aj použiť, nemusíme si špiniť a potom ju vyhodíme. Aha, takáto pekná drevená. No jasné, Je to sa tam dá nejaký použiť. obrúsok. To rozmýšľam, kde bola tá tabletka na čistenie vody. Máš ju tam ty? Tabletka nie, tabletka nebola vonom, v obedovom? Nie, to bolo v tom malom tvojom by mala byť. Ukáž, toto asi tu nemám. Nie, mi sa zdá, že to bolo v tom veľkom. Nie, toto je na vodu, áno. Ktoré? Toto. Tu Aha, je no nejaké to máš- Párátko. Tu je schovatá, áno, je tu aj tá tabletka. Áno. Tak my si dáme aj také zápalečky fajné. Áno. Šikovné. Tuna. Tu máme vodu. A som zvedavý. No pôjdeme pomaličky testovať. No a my pôjdeme si dať ten nápoj. Asi tú tabletku na to čistenie vody si nebudeme dávať do toho, lebo by sme museli pol hodinu čakať, kým sa to tam rozpustí. Toto máme, tento nápoj na nejaké, sme hovorili na liter, že No až? z toho vznikne až liter. No však robíme si iba jeden na poli. Jeden a pekne si to No ja nejako... už som celkom aj vysmednutá. No, tak Keď sme sem došli, sme obehli celkom kus cesty.
Tak uvidíme. Tak odhadom. Uvidíme. A zaliem, ty môžeš zobrať túto lyžičku, potom to zamiešaj nám. Jakú to vodičku majú. Čo nám to vznikne? Nám to aj ihličie pláva. Ihličie nevadí, to tam nechaj, len to pomiešaj. Počkaj. Miešame to. No nejaký ovocný nápoj by to mal byť. No, daj, ukáž, aj toto. Ja som to ihličie zobral do môjho, tuto. Áno? Až keď som mala predtým biely, nie? Či tmavý? Tak to je jedno. Nevymeníme si. Nevadí, bude ihličie. Aj poď sa. Mne sa zdá, že to ešte nie je rozpustené. Čo? Ešte sa mi zdá, že to nie je rozpustené. No, dobre je to už. Hej? Uh-huh. A tebe tam plávajú také červené, no. to je asi z toho nápoja, že? Pomiešaj to ešte aj mne. Nech sa to poriadne rozpustí. Môže byť, nie je to presladené, príjemne, alebo takú jemnú chuť to dodáva. Áno, musí sa to ešte vyššie. Vyššie oné. No, na zdravíčko. Na zdravie. No. Jaj. Pozri tam také nové červené, to bude asi No. niečo ovocné. A čo by teraz pustíme? Ideme do sladkého či do slaného najskôr? No, vieš čo? Môžem vybrať teda ja? Ja by som začala... Nedáme si toto? Či po čokoláde? Dáme si polku čokolády najskôr. Doplníme energiu. Tmavá čokoláda, takže nebude mať až tak veľa kalórií, takže super, má už je zlomená. No. Taká. Súra. Jako tmavá, no. Môže byť. To si nebudeme teraz dávať. Cizenový s jogurtovou polevou. Uvidíme. Počkaj, ja musím to dojesť. Do papaj a my si ideme otvoriť teda. Dáme si najskôr paštiku. Robiť dve naraz otvoríme. Áno? Dobre. No. Pôjdeme sa na toto pozrieť. Toto vyzerá nejaký made in španielsky, dokonca španielsky tu nejak. Ale toto bude asi nejaká česká klasika. Že? Ale mám ešte tú čokoládu. No. Klasický tuniačik. A tu si otvoríme túto. No, môžeme si to dávať na stredačku. Jatrovku. Ako to pašteku som naposledy jedla ani neviem kedy. Viva. No. Ochutnáme a toto máme asi ten chlebík, čo na To to? je ten fitness. Na to by sme si to mali. Krehký plátky fitness a toto je To sú krehký rovnaké. plátky proteín. Hej? Takéto mám rada. No uvidíme, ako to bude chutiť, priatelia. Pôjdeme si to namazať, pozrieme sa toto do tohoto. To je vo vlastnej šťave. Mohli dať radšej v oleji. Ale toto je dietnejšie. Pôjdeme to teraz s Peťkou my pekne ochutnať. No a môžeme ísť na tú koštovku, Peťka. Ty jednu nechaj v tom, nech si to nemiešame. Bude do paštérky. Tak čo začneš ty? Ty si začneš? Ja si začnem asi paštékou a potom sa vymeníme, nech si nezavadzame. No dobre. Ježišmaria, no to bude boj. Ja ochutnám tohoto tu nejaká
Tuniaka ja mám osobne veľmi rada. Ale však aj ty máš rád tuniaka. On toto je vo vlastnej šťave, no. Aký je? Normálny tuniak. Hej? Aj títo keksiky, Ja mám takéto veľmi rada. oni sú celkom... Nie sú žiadne tvrdé, sa dobre chrumkajú. No, klasický tuniak. Ani nejak výnimočný, ani nejak normálny. Myslím, že tebe bude ešte chutiť tá pašteka. Čo je dobrá? Nie. Nie je zlá, ale ja moc tú jatrovú pašteku nemám rada. Ja si myslím, že mi stačilo jedno sústo. Hej. Akože nie, že by bola zlá. Ona je akože dobrá, ale nemám rada túto moc jatrovku. Ja som na to nie moc zvyknutá. Ja už moc pečienku takto. No čo vymeníme? No, však každé koštujeme, si dáme. No to je klasická pašteka. Na tom, Ale tieto chleby sú výborné. Mňam. tieto chleby majú. Meké nie, jak si, že sme mali to polské a tam boli také tvrdé krekvy, tiež nejaké pašteka, to Ježi, bolo Maja, tvrdé, jak To sa oné. nedalo ani, to sú asi kukuričné tieto. Tieto sú úžasné inak. No to je dobré. Ako nie je zlatá pašteka, ale ja moc jatrovku ako... To by bola bôčiková, No tak ja mám tiež radšej bočikov, ale ale však ani jatrovka nepohrdneme, no. keď je človek hladný, by ho to zasytilo. A vojaci si nevyberajú. A Sú radi, že majú jedlo. tej pašteky je tam dosť. No to je akože riadne veľká porcia. A ty tu nejaká si mala? Tak ochutnej tu nejaká. Ja si dám, počkaj. A pôjdeme na ďalšie. Tu máme ten vlhčený, čokoládu, toto. A ešte tam niečo bolo? Či ten drink? Počkaj, dám si z toho tu nejaká, že čo to je. A tu máme aj to kávu. Aj kávu máme. Čaj. Čaj. Ergo normálne, takýto. Tu nejaká ja môžem, takže verím tomu, že... A tu máme aj kávu. Môžeme si spraviť čaj a kávu na zapitie ešte. No čo dáš na toho tu nejaká? Tuniak, len ja nemám rada vo vlastnej šťave. Ja si kúpim vždycky v olivovom oleji. Ja proste tejto vlastnej šťave, no. No čo, ešte vyskúšame tento biskuit No. a uvidíme. Takže teraz mi príde tá pašteka lepšia. A tento drink izotonický, čiže aký je to ten dobrý. To mi chutí aj mne. Ten je super, takže my si toto dojeme a ideme ešte pozrieť tuto na tento, na tieto srandičky, čo tu máme. Priatelia, tieto chlebíky sú fakt fantastické, normálne mekučké. Tie sú Peťka, toto výborné. a ešte sa pozrieme, čo sme to tu mali tuto. Aj ten nápoj, to je pecka. Jo, toto vyzerá dobre, ale pozri. No, to nevyzerá vôbec zle. To môže byť. Čo tu dáme aj túto To čokoládku. by nejaké jogurtové, nie? No, nech vidia zblízka. Ja, toto môže byť. Toto neurazí. No priatelia, a my môžeme vyskúšať toto. No, to som zvedavá. Bielu čokoládu milujem, alebo či jogurt, či čo To to. nie je biela čokoláda, to je jogurtová Vieš, však to je ten istý chleba v onom, čo som ho tu vychválil, tak asi. No jasné. Počkaj. Však to chutí ako Sini Minis. Sini Minis, ale v zdravšej verzii. Tam ja to tam totálne cítim škoricu, cítiš? No, dobré. No, Výborné. no. Mohli za mňa dať do celého balíčka iba toto. Nemuseli tam dávať jatrovku ani tuniaka vo vlastnej šťave, ale mohli tam dať iba toto. A obeď. Neboj sa, obeď na budúce snáď. Ťa poteší.
ten nám asi, dúfam, bude chutiť lepšie. No tak, nemiažno, to už taká klasika, paštika. Ale Tu však nejak dobre, konzerve, to ti vydrží. ja tu nejaká milujem, ale mohli dať v olivovom oleji aspoň. Mm. Prečo dali vo vlastnej šťave, však je to asi menej tučné, ale nie je to také chutné za mňa. Ale toto je výborné, to úplne chutí jak Tak také... keď si to tak vezmeš, tak ten olej by pomohol tým vojakom. No však dobré, a ja si kúpujem domov tiež iba olivovom oleji. Mm. Kto nechcem veľa oleja, tak si olej scedí, ale zostane mu taká dobrá chuť tu nejakovi. Ten vo vlastnej šťave podľa mňa ten není moc dobrý. Už to bolo dobré. No, tak som ti si dala aj to tvoje. Mm. To je veľmi dobré. Čisté syny minis, ale v odľahčenej verzii. Škoda, že tam boli iba jedni. No, to bolo fakt super. Dáme si ešte tú čokoládu. Čokoláda je tiež dobrá, trošku trčí, ale chuťovo fajn. Čokoláda. Dobrá. Na energiu. Takže No. normálne kúsky čokolády. Toto keby sa dalo niekde kúpiť, to by som si normálne kúpila. To ti je výborné. Mm. Také kukuričné, alebo aké sú to? No to sú So kukuričné. škojicou. Mhm. Keď tam cítim škojicu a obliaté v jogurtovej polove. No to je výborné. Veľmi zaujímavá chuť. A my si asi spravíme ešte tu kávu a čaj. A nech to tu nejako ukončíme. No a my si ideme troška dať varitej vodičky. Dáme si kávu a čaj. Kávu, čaj. Ochutnáme. Vyskúšame sírky, zapáliť týmto. Môže si chcela utrieť. Áno, ja som chcela vyskúšať tento wet bite. No. Ako to bude vyzerať. Čo, ako bude vyzerať toto? Si nevidel ony? Vlhčený ony? Tak možno ťa to nejako prekvapí. Jaj, priatelia, cítim sa dobre, lebo nám svieti slnko. Už pomaly cítim tu prichádzajúcu jar. Začínajú také tie teplejšie dni už pomaly. No, Je to super už. skúsime. Osviežujúce. Takú dezinfekčnú vôňu. Skúsime tieto mini sírky. Voda. Fungujú, sírky fungujú, takže paráda. Priatelia. My si troška uvaríme toho vodičky a A k tej káve nebolo aj nejaké mliečko, že? Alebo niečo také. to už by si moc chcela. Z týchto dvoch balíčkov sa obávam, že najväčší highlight boli tieto pohánkové, či aké sú to kukuričné plátky a tie sladkosti. To je dobrý chleba, no. A mňa chutí, no. Lepší. Keď sme mali všelijaké tie hemerečka, No to v tom Poľskom tam boli tiež také niečo Také- podobné. V také tej pašteke a to bolo také tvrdé, že sme mysleli, že mi zuby vypadnú. to sa nedalo vôbec To bolo jesť. strašne kokos. tvrdé. To bolo tak, jak kameň, to sme mysleli, že si zuby na tom To vyláme. bolo, ja si pamätám, to A bolo dobre tvrdé. toto je chutné aj samotné. Áno, to je veľmi dobré. Vidím mňa teraz po tej čokoládke. Páne do toho. Takže my si to ideme uvariť vodu a ideme si tam dať čajík a tú kávičku. No, musíme tú kávičku tu dať. To vyzerá klasická dneska. Tento čajík. Aha, normálny čaj. By vás to prekvapilo. A čo si čakal, čo tam bude? A máme tu cukor, dáme troška cukru. Nech to využijeme. Do kávy moc nepotrebujem. No. A uvidíme.
No priatelia, my môžeme si vyskúšať tú kávičku a ten čajík. No, Dáme si kávu. daj si tú kávičku. Kávička dobrá aj bez mlieka. No. My pijeme s mliekom, ale táto je dobrá aj bez To bola mlieka. taká tá klasická nejaká dneska. To bude asi dneska, že? Dobrá je tá káva, inak ani mlieko mi tam nechýba. No, taká. Ja som tam naskladával menej vody, ja mám Všimla som si. rád silnú kávu. Ale toto nie je nejaké extra silné. No, aj to som si dal do Daj mi štvrťky teda. Hej, podiel sa so mňou. aj to som si dal len do štvrťky a samozrejme možno také menšie expresko, ale keď ste takto v lese niekde, Tá káva je fajn, super, môže byť. takže keď Nie je si, moc horká extrémne. hej, keď si takú kávičku dáte v prírode, tak vás to pohľadí na duši, a možno aj na tele. No a teraz vyskúšame ten čajík, nech sa páči. Nie je Ďakujem. horúci. Nie, už to je vychladené Skús. podľa mňa. No ešte trošku teplý, taký horúcejší. Klasický To bol ten čierny? Air Girl, či jak sa to je. Earl Grey. Či Air Girl. Girl? Či je, počkaj, to by Grey, Earl Grey. Áno. To bolo. Girl je niečo. Girl je dievča. To sa volá, že Earl, ja to tiež neviem vysloviť, lebo nepovedať, ale Earl Grey. Earl Grey. To by malo byť akože šedý, no ale je to len, že čierny. Vynikajúci Air Girl. Air Girl, try. Fantastic. It's very, very A good. ten čaj je tiež inak dobrý. No. Celkom sa to dá, no. Tieto teplé nápoje sú fajn, môže byť. Dobre, nám ešte ochutná, tam sú tie keksiky, ale to sú tie rovnaké. Tie chlebiky tam boli. A nie, jedni sú také proteínové. Ty už nechceš, čo? Nie, to sa mi zíde, to si nechám. Ty si zoberieš potom. Ale je to na ten istý spôsob. No, takže my si to tu ideme ešte vychutnávať a my sa vám ozveme. No a my máme prvú časť ochutnávky českého MR za sebou. Mali sme dneska tie raňajky a nejaký ten, jak sa to volalo, doplnok, či čo to bolo? Potravinový doplnok, nie? Prídavek po česky. Prídavok. Čo sme mali, tak ste videli, no, však hovorím, no, boli tam dobré veci, však pašteka, no, Tá tuniak. pašteka sa ma osobne nie je zlá, ale ja moc jatrovku nemám rada a bohužiaľ ani tuniaka vo vlastnej šťave. Ale akože inak ostatné veci boli super. Tak tebe tak neulahodili, ale tak nevždy si človek na výberi, a keď je hlad, jak sa hovorí, tak, No však jasné. tak by to bolo to najlepšie jedlo, aké máte, no. Ale fajn, akože hentie ma prekvapili aj tí chlebíky, Tie boli aj tí super. sladké, čaj, Veľmi dobré. kávička. Klasika, však keď pozeráte, keď testujeme rôzne merá, tak je to tam podobné, ale na toto sa fakt teším, čo ste mohli teraz vidieť. To vyzerá byť také napeckované. No to už je taký väčší balíček. Hovorím, cikánske hoviezi a rýžo, to som zvedavý. Zeleninový salát. No a na ten salát, no to som A zvedavý. dezert, tam bude nejaký dezert. No tak sa môžete tešiť, že čo to tam objavíme v tomto balíčku zase Čokoláda zase. na budúce. Má to skoro kilo, 0,80. No a čokoláda zase, ale ten dezert, kto vie, aký dezertík tam bude. Uvidíme. Ale mňa zaujíma aj tá vicedruhová zeleninová zmes, šalát. Tak to ja som zvedavý, čo to bude. No to aj ja. No a potom ten nápoj, ten je dobrý, ten je výborný. Ten nám ešte jeden ostal, ten si potom dáme kávička, cukor, sol, je tu aj tá žuvačky a ten ohrievač. Čiže nebudeme nič potrebovať, bezplamenný ohrievač, takže ohrejeme si to hovädzie s rýžou v tom, lyžičku a zase ubrúsky a to párátko musí byť. Párátko musí byť, bez toho to nejde. No. Takže môžete sa na budúce niekedy tešiť na toto. Nám ostalo ešte toto je fakt dobrý drink. Ten je dobrý, ten mi chutil. To si ešte nechám. Keď budem niekde na cestu, tak je to super, že si človek spraví takýto drink. Čiže mali sme tam dva
A Peťka si toto zamluvila. Máš to do 11.2.2027. No to ja určite zjem. Takže takéto veci a dúfam, že ste si to dneska s nami užili. My to pôjdeme pomaličky, priatelia, pobaliť a potom sa ešte na spiatočnej ceste ozveme. No, ako môžete vidieť, už sme sa vydali na cestu domov, že? No. No, takže prvá časť ochutnávky českého MR jedla, dobre to hovorím pre vojakov? Áno. Pre vojakov je za nami. Bojová potravinová dávka. Tá vlastne obsahovala raňajky a ten, bože, ja si to nepamätám, doplnok potravinový? Áno, tak nejako. Doplnok. A za nás akože pohoda, niektoré veci nám asi chutili viac, niektoré menej, ale super, dalo sa to. Tak to vždycky, tak hovorím. No, ale nás ešte len tá hlavná časť čaká a to je hlavné jedlo, teda hlavný balíček, obsahujúci hlavné jedlo a dezert. Takže isto, priatelia, si dajte túto odber na tento kanál, hlavne aj zvonček, nech vám to neujde. To by ste oveľa prišli. A samozrejme, ak sa vám toto videjko ľúbilo, tak like, komentár. A čo Peťka im ešte pozdraví. No a jak sa vám to ľúbilo, tak viete, čo máte robiť. No a my sa budeme tešiť na vás pri ďalších videjkách. Odkiaľ? No predsa z prírody. No, tak sa držte a vidíme sa potom na budúce. Čaute. Čaute. Kade chodím, tade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Kade chodím, tade pijem,